Áno. Dobre. Tak ahojte všetci. Ďakujem za slovo, Andrej. V skratke predstavím sa, volám sa Blaží Krajňák. Pochádzam z Levoče, z východného Slovenska. Momentálne študujem na Technickej univerzite v Košiciach, 4. ročník, čiže už som bakalár. A okrem toho vo svojom voľnom čase adminujem siete, občas niečo programujem. No počas tejto prezentácie by som vám chcel ukázať, že naozaj za jeden deň, konkrétne v mojom prípade to bol štátny sviatok, pred 3 týždňami v piatok, sa dá postaviť IPv6 infraštruktúra u lokálneho ISP-ka v podstate úplne jednoducho, bez akýchkoľvek vstupných nákladov alebo nejakých zvýšených nákladov. Proste ide to jednoducho, netreba sa toho bať. V mojej sieti, v ktorej som toto robil, ide o lokálneho poskytovateľa internetu Levonet. Poskytuje internet v regióne Spiša na východnom Slovensku. Hlavná sieť je postavená na optických vláknach. V meste poskytujeme služby ako je FTTH alebo FTTB v bytových domoch. Ďalej, miesta, ktoré vidieť na mape, sú dedinky. Hej. A tam ešte stále funguje 5 GHz sieť, aj keď ja vravím, že tej sa ešte tak rýchlo nezbavíme, ale netreba sa jej bať. A zvyšná backbone sieť je postavená čisto na synchronných rádiach. Okrem toho poskytujeme IPTV služby jednak na multicaste a jednak OTT boxy na 5 GHz sektoroch, čo je možno zaujímavé. Taktiež kablovú televíziu prevádzkujeme DVB-T vysielač. Ale čo je dôležité v rámci tejto prednášky je, že máme vlastné AS-ko, vlastníme IP adresy, sme členmi RIPE-u, čiže nemali sme žiaden problém získať adresy. Cieľom tejto prezentácie alebo mojej činnosti, ktorú som robil, bolo využiť voľný piatok, to je samozrejme, ale v zásade pripraviť adresný plán, ktorý bude postavený s nadsázkou, tak aby bol škalovateľný, aby bol využiteľný dlhodobo, sprístupniť v prvom rade verejné služby na IPv6, to znamená DNS servery, mailové servery, webové servery a ďalej poskytnúť IPv6 konektivitu koncovým zákazníkom. A takisto vyalokovať v neposlednom rade adresné priestory aj pre firemných zákazníkov, aby ak o to požiadajú, alebo my ich budeme aktívne aj o to žiadať, aby na IPv6 prešli. Toto je screenshot doslova z môjho notepadu, kde som si adresný plán vytvoril. A postavené je to na princípe tom, že mám vyalokované ako keby subnety pre servery, ako keby verejné služby, kde bežia rôzne služby. Ďalej mám vyalokované loopbacky, pre management jednotlivých sajtov. Ďalej mám vyhradené nejaké backbone-ové a prepojovacie rozsahy, tie sú stále 64-kové. A ďalej mám tu 64-kové prepoje ku koncovým zákazníkom a 40-kové rozsahy pre delegáciu ku koncovým zákazníkom s tým, že koncový zákazník v normálnej domácnosti dostáva iba 56-kový rozsah. Pre firmu je to 48-ka a je to z toho dôvodu, že celá topológia siete je postavená na koncentratore per site. To znamená, že tých sajtov máme cca 100 a ak by sme tam chceli rozdávať 48-kové prefixy pre koncových zákazníkov, tak by som to neadresoval, nevedel by som to adresovať. Preto je to lepšie hodiť na 56-ku s tým, že každý ten site má 40-ku na delegáciu, teda má nejakých 65 tisíc adres, čo je si myslím, že celkom dosť. Z takej základnej informácie, my sme od RIPE-u dostali 29-kový prefix, s tým, že ale ku tomu prvotnému plánu som využil iba 32, hej, prefix. Zvyšok si nechávame pre prípad potreby. A čo sa týka BGP-čka, vonkajšieho spojenia, obidva upstreamy, ktoré máme, jednak SWAN a jednak Energotel majú úplne plnú podporu dual stacku, čiže automaticky, keď sme požiadali u nich o 6-kové prepoje, tak sme dostali 64-kové siete. A oznámili sme im siete bez problémov. Keď budete oznamovať siete, nezabudnite filtrovať prefixy, ktoré oznamujete. Tým, že napríklad náš upstream filtruje na najkratší prefix 48, tak je možné, že jednoducho liknete nejaký prefix nejakého zákazníka vonku, čiže toto si treba ošetriť. A v našom prípade sme ešte ošetrili jednu vec, a to tu, že predvolenie zákazníkom
filtrujeme prevoz zvonku internetu do ich siete. Neviem predpokladať, na koľko majú zabezpečené zariadenia, na ako sú postavené ich firewally, preto všetko okrem ICMP requestov samozrejme zvonku internetu zahadzujeme dovnútra smerom k zákazníkom. Samozrejme, už keď máme oznámený šestkový prefix a máme tu kopec incidentov, kedy dochádza ku ukradnutiu prefixov alebo čosi podobnému, nie je nič jednoduchšie, ako si podpísať prefix v RPKI, 4 kliknutia v LIR portále, podpíšete prefix a je to zabezpečené. Čo sa týka vnútornej siete, tak tá je postavená, alebo vnútorného rutovania je postavené čisto na OSPF-ku, s tým, že medzi sajtami sa používa 64-kový prefix, router ID pri šestkových procesoch OSPF sa používa z IPv4-kového adresného plánu a zákazníci, ktorí sa pripájajú na šestku, tak sú výhradne tí, ktorí majú vytočené PPPoE, respektíve šestku prideľujeme momentálne len tým, ktorí vytačajú PPPoE a pripájajú sa na MikroTik koncentrátor a nad ním pracuje Radius server, ktorý má staticky nadefinované pre každého zákazníka prefixy alebo prefix, ktorým deleguje, a to hlavne kvôli tomu, aby sa ten prefix nemenil po pripojení odpojení. Čo sa týka interných služieb, my máme dve lokality serverové, ako keby primárnu a sekundárnu, v ktorých nám bežia služby ako DNS-ko, webový server, mailový server. A pri štvorke sme to robili tak, že obe tieto lokality držali aj primárnu, aj sekundárnu IP adresu danej služby, s tým, že pri štvorke sa veľmi jednoducho dalo zrobiť to, že cez OSPF cost som si tú druhú, ako keby sekundárnu IPčku na tom serveri znevýhodnil. A to hlavne kvôli tomu, že mali sme problém minimálne raz, kedy sme zistili, že OTT boxy televízne, ak im zlyhá primárny DNS server, tak prepínanie programov trvá asi 30 sekúnd. 30 sekúnd ako keby timeoutuje ten DNS request, preto som trval na tom, aby obe IPčky boli dostupné stále. Ak jeden server vypnem, tak aj tá sekundárna IPčka sa dostane na primárny server. Ono z princípu na našom Debiane, kde to funguje, beží Quagga. A tak ako je možné vidieť napríklad tento prefix 119.2, to je primárne DNS-ko, a 120.2 je sekundárne, s tým, že v OSPF procese definujem, že to sekundárne DNS-ko má zvýšený cost. To znamená, že ak by spadol sekundárny server, tak automaticky preberie jeho rolu. Problémom ale je, že pri šestke sa toto robiť nedá. Nakoľko tam sa spúšťa celý OSPF proces na dummy interface, kde visia tie IPčky. A ak zvýšim cost celého toho dummy interfejsu. Preto pri šestke bolo nutné vytvoriť dva dummy interfejsy, na jeden pokladať primárne IPčky služieb, na druhý sekundárne, a na celý sekundárny dummy interfejs nastaviť vyšší cost. Teraz, aby som bol konkrétny, bežná prax, že provider poskytuje svoje DNSK cez službu BIMT. V našom prípade sme tam mali v konfiguráku uvedený parameter -4, čím sme úplne zakázali používanie alebo resolvovanie na nejaké šestkové adresy, jednak aby to niečo nespomaľovalo alebo aby to bolo bezpečné. Čiže tú štvorku sme museli vyhodiť. A druhá vec, ktorú sme potrebovali, je zapnúť listen on V6 v opšne. Tam sme zadali IPčky primárne, sekundárne. Reštartli sme BIND a nie je s tým žiaden problém. A postupom času máme dohodnutú migráciu na DNS systém Whalebone, ktorý nám robí okrem základných resolverov aj nejakú filtráciu requestov a podobne. Tam je situácia úplne jednoduchá. V konfigurácii, v administrácii webovom stačí zafajknúť jednu položku, kde sa píše, že resolver má prekladať IPv6 požiadavky, takisto. Reštartne sa resolver a celé to beží. Samozrejme pri DNS-ku netreba zabudnúť na reverzne záznamy. Minimálne pri mailových serveroch alebo pri čomsi. V našom prípade reverzná zóna vyzerá nejako takto. Aj netreba sa toho bať, sú to IPčky šestkové, dajú sa vygenerovať v rôznych tooloch na internete. A takou pikoškou je, že zase ak mám prístup ku reverznej zóne a delegácii v RIPE, tak sme si tie šestkové reverzné záznamy ešte aj podpísali DNS-ekom. A DNS-vis to čekovanie robí asi minútu, kým prehľada všetky tie úrovne, ale nakoniec to vyzerá, že je to úspešne podpísané.
Čo sa týka mailového servera, tam to bolo takisto veľmi jednoduché. V prípade, že provider používa postfix ako my, tak stačí použiť príkaz smtp bind address 6, kde sa nadefinuje, z akej IPčky sa budú maily odosielať. A takisto treba nastaviť inet interfaces aj šestkovú adresu, na ktorej bude počúvať pre prichádzajúce maily, a nastaviť inet protocols na all, aby to aj zaakceptoval. No a samozrejme netreba zabudnúť si zmeniť SPF záznam v DNS-ku, aby akceptoval novú šestkovú adresu. Čo sa týka webového servera, tak v prípade, že tam beží Apache, tak opäť v konfiguráku Apache 2 lomka ports.conf sme jednoducho pridali klauzulu listen na šestkovú adresu, ktorá je frá na tých zatvorkách, takisto aj pre SSL-kovú verziu na porte 443. Opäť reštartne sa Apache a všetko beží. Tu si treba dať akurát pozor na to, že ak provider má web postavený povedzme na nejakom starom CMS-ku, ktoré povedzme loguje niekam IP adresy, a mohlo by sa stať, že tá šestková adresa sa povedzme do databázy nevojde, že ten varchár alebo čo si kam to ukladá, mám maximálnu dĺžku obmedzenú na tú štvorku, tak si treba dať na to pozor. No, v našom prípade to bol WordPress a ten s tým problém nemá absolútne žiadny. Čo sa týka zákazníkov, u nás dlhodobo zákazníci dostávali ako CPčko klientské Mikrotik Hub alebo Hub AC2, tú AC-čkovú verziu. A postupom času sme začali migrovať takisto na TP-linky, nejaký Archer C50 povedzme. A ako som zistil, nie je absolútne žiaden problém rozbehať na ňom šestku. Problém, ktorý bol trochu väčší už v prípade použitia optických prevodníkov na DASANE, čiže optické ONU, tam síce funguje provisioning, ale aj keď sa mu nadelegujú nejaké nastavenia z vrchu, tak to nefunguje úplne korektne. Čo sa týka Mikrotiku, Mikrotik má predvolenie IPv6 balíček, ako som si všimol, disablovaný, čiže šestkový balíček treba enablovať. No a následne máme 4 jednoduché príkazy, ktorým si koncové zariadenie potiahne prefix, delegovaný prefix pomocou DHCP z PPPoE interfejsu. Následne 64-kovú sieť z tohto prefixu nahodíme na interfejs zákaznícky, lokálny bridge, a následne spustím DHCP server aj neighbor discovery, aby sa mu IPčky zdelegovali cez stateless na koncové zariadenia. Čo som si všimol, jeden problém s Mikrotikom je, že ak som si nakonfiguroval takéto príkazy v klientskom zariadení a urobil som si export konfigurácie, tak Mikrotik z neznámeho dôvodu tieto príkazy poradie týchto príkazov prehadzuje. Mne sa vidí, že prvý tam bol IPv6 DHCP server, s tým, že on už používa adres pool PD, ktorý ale nie je známy, pretože PD sa vytvára až v tomto tu kroku, ktorý bol pod ním. Čiže treba si dať pozor, že asi revert konfigurácie spätne nebude fungovať, pretože zlyha. Čiže treba tie príkazy poprehadzovať. Čo sa týka TP-linkov, tam má IPv6 vyhradenú vlastnú položku v menu. Takisto jednoduchým príkazom alebo jednoduchým nastavením sa dá enablovať. Nastaví sa, že bude sa ťahať takisto z PPPoE spojenia, a to PPPoE je shodné ako pre štvorkovú sieť, a na potiahnutie delegovaného prefixu sa použije DHCPčko. S týmto nebol žiaden problém, akurát čo som si všimol, nejaký problém bol, ak v nasledujúcom vytočení PPPoE som tomuto TP-linku už nedal delegovaný prefix, tak on si stále pamätal ten posledný, ktorý dostal. A ten si pamätal minimálne 2 dni, a ja už som mohol celý TP-link odrutovať, mohol som mu zobrať čestku, a on si ju proste pamätal, stále ju rozdával, držal ju na sebe ako bráne, čiže koncové zariadenia si vedeli pingnúť ako keby next hop, ale ďalej sa to už ďalej trejzrud nepokračoval, čiže ak sa raz na TP-linku nastaví šestka, tak treba to považovať za fixné a netreba to odnímať, lebo napríklad
Facebook Messenger viem, že takto zlyhával pri odosielaní správ. Minimálne 20-25 sekúnd stala správa, kým zistila, že tá šestka fakt nefunguje. Čo mi príde, že zvláštne, ale bolo to tak. No a čo sa týka DASANu na optických sieťach, tam prebieha provisioning cez XML-ko, to znamená, že ak sa onočko zapne, tak na základe svojho serial number dostane XML-ko, v ktorom sa mu definuje staticky, ktorý prefix si žiada, ktorý prideľuje, ktorý rozdáva. A je tam ale nejaká chyba, ktorej som sa veľmi nevenoval, že ak aj dostane tieto nastavenia cez provisioning, tak je nutné ešte stále vojsť do webovej administrácie toho onučka a manuálne mu ešte raz zapnúť šestku, ako keby, neviem prečo, bez toho ju nezačne prideľovať. Čiže tu na ten deployment bude trochu ťažší, ale nevrajím, že nie je možný. Možno sa to bude riešiť v nových verziách. No, toto všetko, čo som doteraz rozprával, sa mi podarilo spraviť v podstate za jeden deň. To znamená, že mali sme dostupné verejné služby na šestke, prvých asi 40 alebo 50 zákazníkov, ktorých som prerobil, dostalo šestku a od tej doby nemám žiadnu vedomosť o tom, že by bol s tým nejaký problém, alebo že by to zlyhávalo, alebo že by sa niekto na to sťažoval, čiže jednoducho to chodí ako má. Na čo predsa len zostalo ešte aj na ďalšie dni? Úplne som zanedbal monitoring služieb na V6 a takisto aj vonkajšie konektivity, s tým, že používame interne Zabbix, ktorý podľa všetkého s tým problém nemá, ak je skompilovaný s zapnutou šestkou, čiže s týmto sa ešte budem musieť pohrať. A takisto prevádzkujeme u nás v sieti Rajpovskú Atlas sondu, softverovú, čo je taká novinka, a takisto ešte šestkovú adresu nedostala, čiže toto by bolo fajn rozbehať. No a koniec koncov bude treba doriešiť to, ako sa budú migrovať terajší zákazníci, lebo v prípade Mikrotiku pripraviť nejaký migračný skript nie je problém. 4 príkazy zadať do každého Mikrotiku a odhlásiť sa z SSH-čka nie je problém. Horšie to bude s tými tepelinkami, ktorých je už relatívne dosť. A úplne najväčšou prekážkou budú nakoniec 5-kové siete na dedinách, kde koncový zákaznícky router je až za anténou, ktorá je v mode router. Čiže tam ešte uvažujem, či budeme postupovať cestou, že sa budú klientské antény prepínať do modu bridge s tým, aby sa PPPoE vytočilo priamo z routera zákazníckého, alebo sa to bude normálne routovať cez anténu, ale to ešte bude chcieť pouvažovať. Tak z mojej strany všetko. 10 z 10, 6 funguje, tak je to fajn. Super, virtuální aplaus. Já zkusím nazdílet zase znova to slajdou, abychom viděli dotazy všichni. Tak ten první dotaz není dotaz, takže já ho odložím a zapamatujeme si, nebo já ho přečtu nejdřív, ano. Stýká se to fungování Zoomu. Ano, Zoom může být i v prohlížeči, ale snažit se vám ho skrýt. Tak jsme si to doufám všichni zapamatovali. Příště to možná napíšeme do toho e-mailu, pokud bude nějaké příště, uvidíme. Umí se Mikrotik TP-Link klient připojit pouze na V6? Dotaz. S tím by problém být nemal. Jediná věc, která mi napadá, je, že v případě PPPoE se z radio servera dostávají 2 DNS servery dynamicky. A viem, že tam ten parameter je taký ako keby, že primárny, sekundárny a momentálne neviem, kam tam nacapnúť ešte tú šestkovú DNS adresu. Čiže okrem tohto myslím, že áno, s tým by problém nemal byť. Tak, ja bych měl možná dotaz, teď tady, jo, mě nejaký tady přiskočil, sponzoroval ste nejakú regresi ohledne výkonnosti V4, V6? To je dobrá otázka. Byla pomalejší. Nie. Práve že to, čo som si čítal, veľa ľudí sa bojí toho, že práve nad pri štvorke je nejaká pomalá časť na tej sieti, ale osobne nemám to namerané ani nejakým spôsobom overené, že by to spôsobovalo degradáciu. Čiže nie. Nevidím pomer ani v prospech jedného, ani v druhého. Podľa mňa je to totožné. Plánujete nad 6.4?
To znamená IPv6 only? Asi ne. Já si taky myslím. Já mám jiný dotaz, takže jestli jsem to dobře pochopil, tak až ty CPEčka mají teda PPPoE na sobě, je to tak? Ano. Ty CPEčka jsou ve správě těch uživatelů, nebo jenom vaší, nebo jak to tam funguje? Mně jde o to, když... Takhle, já možná položím celý ten dotaz. Mně jde o to, co se stane, když si člověk zapojí svůj vlastní router, který umí IPv6 za to CPEčko od vás? Jestli třeba je schopen dostat z toho CPEčka jako nějaký pod delegaci toho prefixu? Toto by sme riešili skôr asi individuálne. Ako momentálne pracujeme v takom režime, že tie routere spravujeme klientom sami, ak si nepožiadajú o niečo iné. Máme kopec prípadov, kedy si klienti potrebujú zmeniť Wi-Fi heslo, potrebujú nastaviť nejaké záležitosti, ktoré si sami nevedia, a vtedy je to najlepšie mať remote prístup do toho routera a tým pádom využijeme aj to, že im vieme nastaviť tú šestku, hej, povedzme nejakým hromadným skriptom. Ale ak zákazník chce a má tam vlastné zariadenie, čo také prípady sme mali, mali tam nejaký PFSense, myslím, že jeden zákazník mal, v pohode. Poslali sme mu PPPoE údaje s tým, že čo má, ako dostane šestku a sprovoznil si ho. Jasne, výborne, to som zhruba tak chtěl slyšet. Jak řešíte firewall, tedy který klient má mít přístup do sítě a který ne? Jak odpojujete zákazníky, kteří neplatí? Zajímavý dotaz. Tam sa to celé riadi radiusom a PPPoE. To znamená, že ak mu shodím tunel, tak jasne, nemá prístup do siete. Super. Tak, ešte máme nejaký dotaz, jestli máte niekto třeba odvahu zeptat sa osobne. Koukám, jestli niekto nezvednú ruku, tak zatím nezvedá. Tak, žádný dotaz nevidím, tak ešte jednou ďakujem moc krát. A môžete odpojovať legislatívne klienty? Zvláštny dotaz. Proč by nemohli? Neviem, čo je to myslené. Můžete to nějak šířeji třeba rozvinout? Jako, nevidím důvod, proč by poskytovatel služby nemohl odpojovat klienty? Dobře. Díky.